Chcem vás všetkých privítať na dnešnej besede. Som rád, že ste si našli čas. Asi vám to teda nie je ľahostajné, ako sme písali v letáku. Prečo sme tu? Pred časom bol takto hlavnou témou je teda hazard a drogy. Sme tu preto, lebo bol prijatý v Národnej rade pred časom zákon, kde môže samospráva hazard na území mesta zakázať. Mali sme tu aj takú iniciatívu v zastupiteľstve, kde bol predložený návrh, ktorý však nebol schválený. Konkrétne teda na hlasovaní boli 4 poslanci za zákaz, 2 boli proti, 6 sa zdržali. Bola okolo toho dosť taká podľa diskusia. Veľa otázok tam padalo. Jedna otázok, respektíve takých pripomienok, že je chystaná novela k zákonu o hazardných hrách. Ďalšia vec, hovorilo sa o tom, aký výpadok v rozpočte to spôsobí, prijatie takého zákazu. Padali otázky, ako koľkým ľuďom takýto zákaz pomôže. Potom tam boli argumentácie typu, že vlastne sa jedná o hradskú turistiku. Tomu ja rozumiem tak, ako že peniaze nám nosia cudzí, nie domáci. Mal som z toho pocit, že to je v poriadku. Keď sú to cudzí. A potom bolo tiež poukazované na vážnejšie závislosti, ktorými boli myslené a spomínané teda drogy a alkohol. Takisto bolo povedané na zastupiteľstve, že prečo máme z toho, keď žiadne iné mesto na Orave takýto zákaz neprijalo? Sme tu preto, lebo téma zákazu na tom zastupiteľstve bola presunutá na neskôr. Nebolo to zakázané na tom zastupiteľstve, ale teda prezentovali poslanci, že sa týmto ešte chcú zaoberať a nepovažujú to za konečné teda hlasovanie. Domnievam sa ja osobne, že by sme v tejto veci mali pomôcť aj my teda, občania a voliči. Ak teda vyjde z tejto diskusie, že to má zmysel zakázať. Na túto tému budú diskutovať naši hostia, ktorých tu vítam medzi nami a ďakujem, že prišli. Začal by som možno od pána magistra Branislava Kožucha, ktorý nás bude sprevádzať dnešným večerom a bude to moderovať. Ďalej by to bol pán doktor Marcel Zemančík, zrastiteľizačného kliničného doktora Hradského kraja, ktorý sa venuje chlapcom tam. Vedľa neho sedia traja abstinenti. Pardon, medzi nimi je pán doktor psychiater. Ospravedlňujem sa. Čiže tu na sedia, nepamätám si, ktorý je ktorý. Jeden je Maroš, druhý je Mišo. Vítajte. Pardon, Mišo a Roman, znova som sa pomýlil. Maroš sedí na konci, je to abstinujúci gambler, ktorého priviedol psychiater pán doktor Martin Naď. Na začiatku by sme prešli takým jedným, pomenovali sme to, že moderované kolo, kde dostane každý z hostí priestor na nejaké vyjadrenie. Potom v druhej časti by sme tak otvorili diskusiu na prípadné otázky.
Dobrý večer prajem všetkým. Ďakujem teda za také otvorenie oficiálne, formálne, v túto chvíľu končí všetká formalita, prosím pekne, ja budem veľmi radi, keď sa z toho stane naozaj neformálna debata a diskusia. O téme, ktorá je určite veľmi zaujímavá a veľmi dôležitá, ktorú možno v námestove tak na svetlo vyniesol a vyprovokoval pán doktor Suzanovi, ktorý tu sedí, ktorý by mal určite tiež slovo, ale predtým, ako sa dostaneme tým odborníkom politickým alebo tým debatám teoretickým, tak ja by som bol veľmi rád, chalani Roman, Michal, Mároš, keby ste možno povedali vlastný pohľad na tému závislosti a gamblerstva tomu, pretože jedno druhé je závislosť, či už budeme hovoriť alebo o nelátkových závislostiach. Vy máte s tým takú osobnú skúsenosť, tak budeme radi, čo podelíte o svoj príbeh. Príjemný večer, prajem. Ja sa volám Roman. Trpím závislosťou veľa rokov, 15. Trpím závislosťou na drogách. Momentálne teda som tu v resocializácii. Pochádzam z takého mestečka veľkého asi, ako je Námestovosť pri Bratislave. No, máme tam tiež veľa herní, dosť mi to pripomína ináč moje mestečko Námestovosť. Tu tiež tam takto herne pri hlavnej ulici. A neviem, čo vám povedať o závislosti. Tak ako mala strašlivé sociálne dopady na mňa. Prekračoval som hranice zákona samozrejme, často, trpel som za to. Rozvratil som si všetky vzťahy v rodine a nebol som schopný žiť zdravý život. Teraz sa to učím znova od nuly. A čo sa týka gamblerstva, no ako závislý na drogách mám veľa odsedené po herniach, aj keď gambler teda nejsom, ale určite to úzko spolu súvisí ako herne, drogy a čierne peniaze. To by bolo asi všetko odo mňa. Dobrý večer, ja som Michal, pochádzam z Bratislavy a som závislý od svojich 13 rokov. Za tento dlhý čas som vlastne prišiel o dobré vzťahy s rodičmi, dobré vzťahy s bratom a o kopec vlastne dobrých kamarátov. Počas mojej aktívnej drogovej kariéry, tiež proste, ako spomenul Roman, sme trávili noci v herniach, kde sa vlastne trávil čas hraním automatov, mínaní proste peňazí, ktoré sme zarobili na drogách a kde sa tam aj drogy predávali. Moje osobné zážitky s automatmi proste sú také, že keď máte peniaze a sedíte tam a je pri vás proste kamarát, tak prehráte všetko, čo máte. Nemáte problém odbehnúť domov, okradnúť napríklad otca, mamu proste o peniaze a utekať späť do herne, len aby vám neutekol proste ten automat, do ktorého ste vrazili tie peniaze nemalé a ktorý si myslíte, že vám ich vráti späť. No a tiež tak ako Roman, no proste som v resocializácii v Bobrove, učím sa proste takému vlastne životu, jak vedie každý jeden z vás a znovu nadobúdať vzťahy s rodičmi a nájsť nových priateľov. To by bolo odo mňa všetko. Dobrý večer, ja som Maroš, mám 42 rokov, som od Martina, som abstinujúci gambler a dneska, keď som čítal tú tému, ktorú tá beseda spoločná má, že výherné automaty, kto z vás ľudia si myslí, že sú to výherné automaty? Vážne, zdvihnite ruku, kto si myslí z vás, že sú výherné automaty. Presne tak, nie sú to výherné, mne to zničilo život. Mám rodinu, mám 4 deti a prvú skúsenosť s gamblingom som mal v 96. Hral som tedy asi 1 rok, prehral som tam dosť veľké peniaze už v 96. roku. Mám jednu veľkú výhodu, mám dobrého priateľa, ktorý mi vtedy dohovoril a ja som sám od seba prestal, teda sám od seba.
On mi dohovoril, ja som ho uznal, je odo mňa podstatne starší, čiže prestal som. Za to som mu bol veľmi vďačný. Trvalo to 11 rokov, keď som nehral a znova som sa dostal do toho víru po 11 rokoch, ale to už naberalo také otáčky, že mohol som o všetko prísť. Mohol som prísť o rodinu, čiže manželka, 4 deti. Mám rodinný dom, o ktorý som tiež mohol prísť. Nemal by som nič a moja závislosť by ma možno dohnala k tomu, že už dneska by som vám o tom nerozprával. Čiže nie je to veľká výhra byť gamblerom a znova sa v mojom živote uviedol ten človek, ktorý mi dohovoril a ja som šiel na liečbu. Strávil som 2 mesiace na Prednej hore. Bola to taká krátkodobá odvykacia kúra. Je to ozaj len krátkodoba, kedy oni zastavia ten ťah, ktorý som mal. Dajú pravidlá a tie pravidlá treba dodržiavať. Ak ich budem dodržiavať, doteraz sa ich snažím dodržiavať, že som abstinujúci. Ak ich nebudem dodržiavať, vrátim sa znova tam, kde som bol a nebudem začínať od znova, ale budem pokračovať tam, kde som skončil, keď som išiel na liečbu. A to už bolo zdrcujúce také, že vysoké dlžoby, depresie a stály kolobeh, kde zohnať peniaze, aby som mohol hrať. Čiže ja som nevyhrával, čiže tie automaty nie sú výherné. Sú to prehrávacie automaty, ktoré ničia rodiny. A najväčšia taká akože bolesť toho všetkého, čo som cítil, že vzťahy, ktoré som mal v rodine, musím budovať od znova. Čiže nie je to, že som prehral peniaze. Peniaze sa dajú zarobiť. Abstinujem 2 roky a pracujem, splácam si dlžoby, čiže to ide. Ale vybudovať znova vzťah v rodine, aby mi verili, lebo gambler je klamár. Kto má v rodine nejakého gamblera, čo presvieča rodinu o tom, že on to zvládne sám, tak krásne akože klame tých najbližších, ktorých má. A rodina, ktorá si myslí, že to gambler zvládne, tak zasa klame sám seba, lebo gambler to sám nezvládne. Čiže to je taký môj príbeh. Momentálne abstinujem, teším sa z toho, užívam si život, napravám to, čo som pokazil. Je to veľmi pomaly, lebo dôvera tých najbližších trvá veľmi dlho. Čiže sú to malé kroky, ale teším sa z toho a rodina mi znova začína veriť. To je podstatné. Ďakujem teda všetkým trom za vašu ochotu hovoriť o sebe a svedčiť o tom, na čo určite nie radi spomínate. Pretože to nie sú ľahké veci. Bude určite priestor na to, aby ste sa pýtali priamo ich na akúkoľvek otázku, ktorú budete chcieť položiť, ale predtým ešte by som rád položil otázku našim ďalším hosťom. Najprv tebe, Marcel. Keď hovoríme o zákaze herní, výherných automatov, veľa sa hovorí o gamblingu. V čom ty vidíš význam a dôležitosť tohto kroku? Je to vôbec pre teba ako človeka, ktorý sa venuje závislým, ktorý sa snaží pomôcť závislým, aby sa dostali do života? Je to pre teba dôležité, potrebné? No, pre mňa osobne ani tak nie. Dôležité je to a potrebné pre toho nemocného. Kvôli nemu tu viac menej sme. Tá nemoc je veľmi špecifická v tom, každá závislosť je špecifická v tom, že je tam prítomnosť cravingu, čiže silný chutí, niečo, veľká túžba. A ten craving sa mi nedostaví len tak z ničoho nič. Viac menej musí mať nejaký podnet. Môže to byť zvukový, môže to byť zrakový, môže to byť nejaká nálada, môže to byť dokonca ročné obdobie. A pre závislosť je veľmi ťažké pracovať s cravingami, niekedy dá sa povedať priam nemožné. Spracovať craving je naozaj veľmi ťažké. Čiže spracovať neodolahlenú túžbu po droge. Vieme si predstaviť, samozrejme, vieme si predstaviť, že nemusíme byť ešte závislí. Vieme si predstaviť, že máme chuť na pivo alebo na alkohol. Že máme chuť na cigaretu. Vieme si predstaviť, aké je ťažké odolať
chutí na cigaretu, keď vidím, že fajčia ostatní, keď vidím krabičku na stole, keď cítim dým, keď cítim počujem zapalovač. Všetky tieto veci, ktoré mi tu chuť vlastne zostaviť. Prechádzať pre gamblera mestom, kde v noci všetko žiarí a viem, kde tie miesta sú a už viem, aké je tam rytmy, aké je tam šero a aké zvuky tam počujem. To je veľmi nebezpečné. Hovoríme, ja neviem, takto vo všeobecnosti sa hovorí, že máme nejaké legálne drogy. Alkohol a tabak, povedzme, hej? A na tie automaty, keď sme zapli. Máme látkovú závislosť, máme nelátkovú závislosť. A na tie médiá určité, ktoré tú závislosť doprevádzajú, priam sú nutné pri tom. Na to, ako keby sme zabudli. Že tu máme pri tomu ešte nejakú inú legálnu drogu. Čo je viac menej, sú výherné automaty, sú kasína a neviem čo všetko ostatné. Neviem, či ideme rozprávať v podstate vlastne gamblingu a toho procesu, prečo tam vlastne ten závislý chodí, ale my skôr musíme riešiť, že to proste je. Tým, že by som ani neoddeloval závislosť od závislosti, pretože keď to, čo povedali moji klienti, keď tam raz sú čierne peniaze, raz tam sú určité príjmy, určité typy ľudí, predajú sa tam drogy, čiže je tam viac menej všetko, čo tam má byť. Čiže neviem, či je to doslovne potom aj iba o tých automatoch, či to nie je potom ešte o predaji niečo iného. Treba sa nad tým zamyslieť. Treba sa na tom zamyslieť, či náhodou nemáme oficiálne dílerské domy pod určitou značkou, kde závislý vie, že si tam kúpi. A možno, že na čo sa o tom rozprávať. Ďakujem veľmi pekne za tú odpoveď. Musím povedať, že si položil také dosť provokujúce otázky, ale veľmi dobre. Tak, to som si napísal, že to povedal presne tak. Takže som rád, že tak sa dohodli. Martin, ty ako lekár, jednak si pracoval so závislými, dneska pracuješ predovšetkým s tou mladšou generáciou, si detský psychiatr. Ja už tak trošku nadviazal, prepojil to, čo povedal Marcel. Hovoríme iba o závislých podľa teba? Je zákaz výherných automatov niečo, čo sa týka iba závislých? A to je teraz asi moja taká provokačná otázka, lebo Marcel nepovedal takto. Podľa mňa určite nie, to je otázka fungovania celých našich rodín. Toho, že ako sa doma máme, ako sa doma môžeme venovať deťom, pretože keď povedzme, že otec má problém s hracími automatmi, tak ťažko si predstaviť, že tá rodina bude normálne fungovať. Keď má dieťa problém, keď je s nejakou závislosťou alebo aj s tými hracími automatmi, tak ťažko predpokladať, že tá rodina bude nejakou ohlasou pokoja doma. Tak OK, ďakujem pekne. A teda je to nielen otázka samotných herní, pre teba je to otázka celého fungovania rodín. Myslím si, že určite hej, a v zásade aj keď niekto nemá problém, povedzme s tým patologickým rastom, ale vlastne skúsenosti viem, že keď sa mi dostane do rúk, povedzme ten Tetris, že tak potom manželka ho musí niekde skryť a viem si celkom predstaviť, že nemôžem povedať, že mne sa to nemôže stať. A rovnako určite 1000 deciek alebo mladých dospelých príde k tomu automatu a s tým, že nie sú závislí. Ale nikto si nemôže povedať, že mne sa to nemôže stať. Výborne, ďakujem pekne. Napadá ma, že medzi tými deťmi môžu byť aj nejaké deti možno provokatívne, ale deti poslancov vlastne mestského zastupiteľstva, napríklad. Môže to byť deti kohokoľvek. Mňa v súvislosti s tým napadá iniciatíva, ktorá zišla podobná, ako je teraz v Námestove. Urobili
urobiť všeobecné záväzné nariadenie, ktoré zakáže výherné automaty v jednej dedinke pri Nitre, tá dedina sa volá Pohranice. Za tou iniciatívou v tej malej obci stojí 6 mladých chalanov, 20-ročných, 20-25-ročných, ktorí kedysi sami chodievali do herní alebo do krčiem a hádzali peniaze do automatov. A oni hovoria, že jedného dňa si hovorí, že hej, že dosť. Kým tu tie automaty budú, tak my vždy tam budeme chodiť. A Rastio, čo teba viedlo k tomu, že si prišiel s touto iniciatívou, že si na zastupiteľstve prišiel s tým návrhom, tak poďme my tu v našom meste urobiť to všeobecné nariadenie, ktorým zakážeme na území mesta Námestovo výherné automaty. Ja by som nazval, že to je tzv. Butterfly fenomén. Jednoducho, keď si motýl zakýva krídlami na jednej strane Atlantického oceána, tak to spôsobí burku na druhej strane Atlantického oceána. Takto som to vnímal ja jednoducho. Boli tu ľudia, teda konkrétne Juraj Ohriady, pred 3 rokmi pamätám si takú vec povedal, ako to on vie proste s tým svojím takým závodským akcentom, nechcem teda povedať, že je závodá, ale také prirovnanie som mu teraz dal a tak trošku možno narušilo nejakú takú stabilitu u mňa, čo sa týka postoja k automatom, ale v zásade môžem úplne priznať, že u mňa dominovala ľahostajnosť a to vidím, že toto je také niečo, čo aj v iných veciach vidím, že teda človek sa nestará, nemá s tým skúsenosť, nepozná nikoho, kto tým trpí a jednoducho proste má iné problémy, iné veci rieši a necháva to tak. A jednoducho, ako si tak šiel čas, medzi tým vlastne aj som dostal teda tam do toho mestského zastupiteľstva, takže určité veci som v podstate informácie mal a zhodou okolností na jednom zastupiteľstve pán poslanec Kapák hovoril, že ako si nie sú ľudia v meste nadšení, keď sme preberali rozpočet a teda ten príjem, že aký zhruba mesto má z toho, ale že nie sú ľudia nadšení tým, že sú tie automaty v meste. No a tak ako si šli tie veci ďalej a potom sa teda aj tie informácie som sa dozvedel o tom, že sa schválila novela zákona, ktorá umožňuje vlastne obci zmeniť, alebo teda obmedziť hazard na území vlastne obce. A to bolo, myslím, 1. septembra 2011 to začalo platiť. A potom tam boli aj ďalšie veci, ďalší ľudia, ktorí určitým spôsobom nejak poukázali na to, že tie automaty nie sú dobré a bola tu na séria samovrážd v meste a tak ako si toto tak a ešte rozhovor s jedným kňazom, ktorý mi takú vec povedal, že keď on bol v určitej obci a mali tam napríklad poklonu denne, alebo teda neviem, denne už nejak možno raz týždenne pred sviatosťou oltárnou, takže teda počas toho obdobia klesol počet takých nejakých úmrtí mladých, tragických úmrtí, proste takýchto nejakých veľmi takých zlých vecí, ktoré vnímam ako zlé veci. A keď teda odišiel, tak sa to zase akoby vrátilo. A možno, že náhoda, ťažko povedať. Takže tieto veci tak nejako po mne v podstate naštartovali ten proces, že som si povedal tak, a bolo to ešte vlastne tak, aj teda ešte také jedno stretnutie, kde pani Vránová Mestského úradu hovorila o 2 možnostiach, ako to spraviť, napríklad ako sa s týmto vysporiadať. No a jedna z nich bola zákaz hazardných hier, takže potom v zásade som si tie veci pozrel. Hoci na to prvé zastupiteľstvo, kde som to akože mal pripravené v júni, tak tam nebola splnená podmienka 15 dní predtým, aby to vyselo. Ale ja to vidím proste v tom, že ako Boh si používa na to, aby sa oslávil naše slavosti. Jednoducho, tá moja nedôslednosť viedla k tomu, že teda som to možno, že aj na tom septembrovom neprepláčil, že som možno, že neoslovil tých svojich kolegov a nepovedal im proste nejak, alebo tak som tomu teda laxne pristupoval, priznám sa. Ale keby nebolo to, keby nebolo, tak tu teraz nie sme. A toto vlastne zasa priestor, kde sa o tom môže vlastne hovoriť a môžeme naozaj pomenovať veci pravým menom a ja to naozaj vnímam, že toto je naozaj cesta a ako to Boh chcel a vieme, že teda 2 dní platí novela zákona, ktorá vlastne určitým spôsobom mení pravidlá hry
Čiže to možno budeme ďalej, ale v zásade toto bola tá moja cesta, ako hovorím, malé rozkvítanie, nejaká jedna myšlienka v podstate, ktorá ako, a možno aj to, že teda ja som si povedal, ako sa hovorí v druhom liste Timotejovi, môžem to prečítať, ale v podstate podstatná jedna vec, a teda to je kapitola 1, verš 12. Preto aj toto trpím, ale sa nehanbím, lebo viem, komu som uveril. A som presvedčený, že mám moc zachovať to, čo mi bolo zverené až do oného dňa. Tú prvú vetu trpím, to nevnímam, ale skôr toto som si povedal, nehanbím sa, lebo viem, komu som uveril. Takže z tohto pohľadu jednoducho pre mňa táto hra, tá celá aktivita je víťazná aktivita a potom svedčí aj môže táto vaša účasť tu a myslím si, že v každom prípade a teraz som presvedčený, že aj z ekonomického hľadiska a bude toto pre mesto, keď sa jednoducho tento proces sa rozbehol, bude tu aj prínos. Či to už možno, že skončí teraz, už rozhodne, alebo to potom rozhodne v rámci petície, ale myslím si, že proste to požehnanie príde. Ďakujem. Vy už určite máte pripravené množstvo otázok, ak chcete sa pýtať, a ešte predsa len vám nedovolím to hneď otázky klásť. Medzi hostiami je ešte jeden, ktorý prijal to pozvanie, pán starosta z Čimhovej, pretože môžeme privítať aj jeho. Čimhová je už jedna z obcí na Orave, kde už tento zákaz platí, kde poslanci obecného zastupiteľstva schválili tento zákaz. A neviem, ako dlho už je v platnosti. Už 1 rok. A tak možno by si stalo za to, ak už dnes vidíte ovocie toho, alebo nejaký taký, či to niečo prinieslo, alebo nie, z toho vášho pohľadu starosta obce Čimhová, lebo starostka v Humennom, čo je podstatne väčšie mesto ako Čimhová, sa nechala počuť v jednom médiu slovenskom, že odkedy sme obmedzili hazardné hry, odtedy sa nám o 20% zvýšil počet platičov za byty a komunálny odpad. A dokonca aj policajti hovoria, že je nižšia kriminalita. To je jej pohľad na situáciu v meste, tiež po roku, ako zakázali. Ako to vnímate vy v Čimhove? Tak v podstate to bol jeden z mojich predvolebných sľubov, odstrániť hracie automaty v našej obci. Môžem sa poďakovať za to hlavne poslancovi Národnej rady za KDH, Branislavovi Procházkovi, ktorý navrhol tento zákon, ktorý aj prešiel. Ja som to už mal v pláne, keď som prišiel na úrad pred 2 rokmi, v roku 2010, ale zákon bol postavený tak, že o tom, komu dajú licenciu, rozhodovalo Ministerstvo financií. A hneď ako zákon nadobudol účinnosť, tak som v podstate dal vypracovať všeobecné záväzné nariadenie. Bolo tiež také divné, že všetci v podstate mali ako by som povedal, že návod, ako ich odstrániť z obce, ale jednoducho, keď prišiel ten zákon a bolo treba zahlasovať za to všeobecné záväzné nariadenie, tak ako tu spomenul poslanec obecného zastupiteľstva na Mestove, tak sa hlasovania zdržali. Ja som následne musel urobiť petíciu, teda nie petíciu, ale anketu. Na ankete sa vyslovilo z 228 prítomných 200, že sú proti hazardným hrám, teda tých automatov, tak nakoniec poslanci akože s prijatým rezident súhlasili. A ten predvolebný sľub sa splnil, a ako sa pýta
plán, že čo sa týka tej kriminality, tak ťažko povedať. Ja, ako som vo funkčnom období, tak už možno zo 7-krát som volal políciu kvôli vandalizmu, aj kvôli krádežiam. Či sa to zlepšilo, to akože na 100% povedať neviem, pretože Čimhová je malá obec, ale v každom prípade ako už tu povedali hostia, ktorí majú s tým dočinenia, tak v každom prípade to pomôže rodinám, lebo je ťažké vlastne sa obrániť alebo bojovať proti rodinným zlodejem. Sa ťažko jednoducho bráni, lebo ten zlodej je vnútri rodiny. Takže ja som veľmi rád, že sa mi ten predvolebný sľub splnil a zároveň som aj smutný z toho, že ten zákon sa znova novelizoval a že bude potrebné robiť znova tú petíciu. Ale uvidíme, necháme sa prekvapiť. Tak, iba toľko. Ďakujem pekne za odpoveď. Áno, je pravdou, že už je v platnosti novela zákona, ale my tu nie sme, preto si teraz zhodnotili tie politické kroky, alebo sme hovorili o tom, čo je v platnosti. Skôr chceme diskutovať o samotnej tej téme, o tom, ako to vy vnímate, či je pre vás tento krok dôležitý alebo nie. Možno vám máte veľa otázok, ktoré by ste chceli položiť, aby sa vám vyjasnili, tak môžeme tak spustiť diskusiu, hneď prvý diskutujúci alebo s takým nejakým príspevkom je ten, ktorý to všetko začal, takže nech sa páči. Ja som strašne veľa vecí zabudol na začiatku povedať, postupne si spomínam. Tak sa ospravedlňujem, pán starosta, že som vás neprivítal. Takisto sú tu ešte poslanci nášho zastupiteľstva, pán Bolibru, Jan Kuliak, pán Kuchári, či ešte takto, som tu neprehľadol. Okrem teda Čimhovej boli oslovení všetci starostovia z okresu, možno ešte viacerí. Minimálne teda zo Zákamenného, kde takisto zákaz platí, aj z Vyšného Kubína. Im sa nepodarilo prísť, veľmi radi by prišli, ale na nejaký program sú odcestovaní. So starostom Zákamenného, keď som hovoril o týchto veciach, o tom hazarde, tak pýtal som sa vyslovene otázku, ktorá bola položená na zastupiteľstve, že o koľko peniazy prišli, či im tie peniaze nechýbajú. A on mi povedal, že vlastne nejaké peniaze síce v rozpočte stratili na tej príjmovej strane, ale v tom čase, keď ten príjem bol, tak mu pribúdalo rodín, ktorým on musel vypomáhať finančne, pretože všetko prehrali a neboli schopní žiť svoje rodiny. Čiže možno aj v námestove, neviem teda, či sa z rozpočtu pomáha, určite máme nejaký útulok pre bezdomovcov, neviem, čo všetko možno by mohlo ísť na protiváhu tým príjmom, ktoré do rozpočtu idú. Tak len toľko. Starosta Zákamenného vás pozdravuje všetkých. Ďakujem pekne za príspevok. Nech sa páči, je teraz priestor, na ktorý ste mohli klásť otázky vy. Určite ich máte veľmi veľa. Nech sa páči. Mňa by zaujímalo, čo vás upútalo k tomu, aby ste začali s týmto hazardom, či to bolo nejaké vysvietené billboardy, alebo nejaká reklama, alebo niečo také, že čo to začalo, čo bolo tým spúšťačom? Ďakujem. V mojom prípade to bolo, mal som 3 zamestnania, mal som peňazí toľko, že niekedy som nevedel, koľko mám vlastne pri sebe. Ale hlavným spúšťačom bolo
to by som povedal ako útek pred realitou, lebo v mojom živote sa odohrali také veci moc nepríjemné a nezvládol som ich. Začiatok bol taký, že pri automate som hodil len drobné. Vypil som kávu a boli to drobné peniaze, ktoré som do ňoho hodil. Vôbec som si neuvedomoval, že znova naberám tú istú cestu, ktorú som mal v 96. Čiže rozprávam o tom druhom. A začínalo to drobnými a návraty už boli také do tých herní, že už to neboli drobné, ale už to boli peniaze, ktoré som mal po veckách a keď som odtiaľ odchádzal, tak som bol úplne čistý. Čiže asi tak nejako. Ale ten počiatočné, to bolo to, že som nezvládol niektoré situácie v živote. Môže to byť nejaká rana v živote v rámci rodiny, medzi blízkymi. U mňa to bolo možno to, že som mal tie 3 zamestnania a pracoval som pre jeden sociálny dom a tam ma to zlomilo trošku niektoré veci, ktoré som videl. Nech sa páči. Verím, že príde tá odvaha sa prihlásiť, alebo tá položiť otázku. Prednedávno jedna agentúra robila prieskum telefonický v rámci Slovenska, kde sa pýtala otázku, že Slovákov, na čo by si v živote nezobrali úver. Z tých 600 opýtaných, tie odpovede boli rôzne, ale výsledky toho prieskumu sú také, že zo 600 Slovákov iba tretina by si nikdy nevzala úver na pôžičku na hazard. Čiže 400 ľudí zo 600, 400 Slovákov zo 600 by bolo ochotných si kvôli hazardu vziať úver. Čo je pre mňa taký celkom zaujímavý fakt, alebo taký zaujímavý výsledok, lebo neboli to ľudia, ktorí by boli diagnostikovaní ako závislí, ale naproti tomu napríklad v Čechách to bolo vyše 70% takých, ktorí by si nikdy nevzali úver. Celkom zaujímavé čísla. Potom, chlapci, ja sa pospýtam teda priamo vás, aj keď možno nemáte, tá vaša závislosť nie je spojená s výhernými automatmi ani priamo s gamblerstvom ako takým, ale dnes sa snažíte znova dostať do spoločnosti. Keby ste vy mali tú možnosť, akú možno majú poslanci v rámci zastupiteľstiev, zakázať, urobiť niečo preto, aby tie výherné, teda tie herne so všetkým, čo k tomu patrí, odišli z mesta. Čo by ste urobili? Je to podľa vás naozaj krok k tomu, aby mesto bolo bez drog? Je to podľa vás krok k tomu, aby sa mesto vyčistilo od čiastočnej kriminality? Alebo sa tým nič nezmení podľa vás? Ja si myslím, že určite by sa obmedzil ten predaj drog, jak bol spomenutý pánom doktorom, že tých legálnych dealerských domov, lebo vážne proste, čo ja mám v skúsenosti, tak to bolo čisto iba o drogách, o peniazoch a o tom, že proste tie peniaze minúť, zašiť sa, schovať sa proste v tej herni, nech vydá každý pokoj a ísť si zahrať a nevyhrať. Ja si myslím, že určite by to bolo veľký prínos, aspoň teraz, keď sa pozerám na to, z môjho pohľadu, ja by som bol za, aby sa tie automaty, ale proste, aby sa zrušili. Lebo má to veľký sociálny dopad, podľa mňa. No, ja by som povedal takto. Ten, čo do toho automatu naháže z veľkej časti tie peniaze, musí získavať nelegálne, lebo sú to naozaj obrovské peniaze, ktoré tým potrebuje. Väčšinou sa to nedá spriemerné vyplatiť, zaplatiť nejakým spôsobom. Ako fakt tam 500 eur je otázka na minútu, 10 minút. Takže samozrejme, že ten, čo tie peniaze potrebuje, keď tu nebude v tom meste, alebo nebudú tu hrať, tak tu nebude ani kradnúť. A páchať inú trestnú činnosť samozrejme. Už len preto by som dal do